V blížiacom sa období pred veľkonočnými sviatkami pripravila Mestská knižnica stretnutie s deťmi z Holíckej materskej školy Lúčky a žiakmi špeciálnej základnej školy. Pod názvom Veľkonočné všeličo im pútavou formou porozprávali o tradíciách a zvykoch spojených s príchodom jary. Myšlienka bola už teda skrsla pred Vianocami, kedy sme mali taký prvý diel, by som ho nazvala, a to sme mali tradície k Vianociam. No a vlastne to je jeden taký veľký sviatok v roku a najväčším kresťanským sviatkom v roku je to vlastne Veľká noc. A sami pani učiteľky z materských škôl ma na to vlastne naviedli, že či niečo aj k Veľkej noci nie je. Takže vlastne bola to myšlienka pani učiteľiek. Z veľkonočných tradícií, ktoré nám naši predkovia zanechali, sa zachovávajú a zdá už iba príprava tradičných jedál, šibačka a polievanie. O zvykoch, viažúcich sa k obdobiu Veľkej noci, sa však deti z rozprávania pani knihovničky dozvedeli oveľa viac. Sa dozvedeli od vlastne 40-dňového pôstu až po ten veľkonočný pondelok všetky také základné informácie, čo ľudia robili a teda čo sa doposiaľ tie tradície uchovávajú aj dnes. Veľkonočné všeličo detským návštevníkom ponúklo ukážky vynášania moreny, zvyky viažúce sa ku kvetnej nedeli, zdobenie tzv. Létečka i obliekanie do tradičného ľudového kroja a ďalšie zvyklosti typické pre veľkonočný týždeň. V závere podujatia si deti podľa vlastnej fantázie vyrobili veľkonočné vajíčka, ktoré v tomto predsviatočnom období krášľa priestory detského oddelenia Mestskej knižnice. Myslím, že sme padli na správnu nôtu, že ich všetko bavilo a čo sme vlastne spokojní, boli tichúčko, zabavili sme sa ako my, tak určite aj tie deti. Na záver nám ešte dovolte popriať vám v mene televízie Vývar príjemné sviatky veľkonočné, prežité v zdraví, radosti a spokojnosti.